o pozrete ráno prišli a pomalovali dom. Lenže tým, že ak ma sledovali z diaľky, tak oni nevedeli, že do ktorého dvora som vošiel. A prúsel bol, že nepomalovali môj dom, ale pomalovali susedov. Sam mu dal, že môže byť na slobode. Na druhý deň kradol opäť rabštvorku v Bratislave a na to sa prišlo tak, že išiel za tými svojimi kamarátami, stratil sa v uliciach, proste zablúdil tu a potom po ňom spustili palbu a tam ho chytali niekde medzi panelákami a chytili ho. Není v záujme toho, kto predáva vozidlo, aby vám ho neukradli. Jeho záujme je, aby ste ho kúpili. A keď kúpite jedno, druhé, tretie, tak kúpite aj štvrté. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Mojím hosťom štúdiu na stope je veľmi vzácny človek, ktorý urobil pre bezpečnosť na Slovensku skutočne veľa. Je to šéf skupiny HAKA, Štefan Farkaš. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, pán Meko. Veľmi pekne ďakujeme za pozvanie a pozdravujeme divákov. Ďakujem veľmi pekne aj, že ste prišli do nášho štúdia a prijali naše pozvanie. V Slovenskom teraz rezonuje tá informácia, že teda plánujete už ukončiť túto veľmi úspešnú časť svojho života, kde ste pomohli skutočne stovkám ľuďom v tom, že im našli ukradnuté autá, aj ľudia, ktorí s vami spolupracujú, aj vy osobne. Povedzte, čo sa to deje takto na úvod? No, táto informácia médiami skutočne prebehla, aj keď nebol som z toho nadšený, ja vlastne úplne ani nie som, lebo tá informácia mala ísť hlavne k našim členom. My sme to zverejnili na skupine, ten zámer ukončiť háku do konca roka, s tým, že bohužiaľ aj veľa redakcií tú informáciu len zobralo z našej facebookovej skupiny a bez toho, aby sa nás opýtali, že čo konkrétnejšie za tým je, tak vydali nejaké správy na internete. Niektoré boli také OK, niektoré už menej. Čakal som, že keď teda budú zverejňovať niečo z našej skupiny, tak že zavolajú a trošku sa poinformujú, aby tie informácie smerom k verejnosti. Tak povedzte, o čo ide teda? Priorita, my fungujeme od roku 2016. Do dnešného dňa vlastne už ťaháme 8. rokom. A ten projekt som spúšťal s víziou, že nikdy nebudeme brať žiadne peniaze za pomoc. To znamená, že do dnešného dňa tí ľudia mali absolútne zdarma všetky služby. Nemuseli platiť za pridanie inzerátu, za vypatranie auta, žiadne nálezné. Neberali sme 2%, lebo mne to bolo osobne ako človekovi trapné, lebo ja vnímam tú HAKU ako pozitívnu vec, ktorá pomáha ľuďom, ale viem, že tu je aj veľa iných organizácií, ktoré napríklad zachraňujú životy, napríklad pátrači, ktorí chodia hľadať nezvestné osoby. Sú tu rôzne organizácie zdravotné, ktoré zachraňujú deti alebo robia pre nich rôzne liečenia. A aj z tohto dôvodu som nechcel uberať, že ľudia by dávali 2% nám. Ja osobne vravím, sú aj ešte užitočnejšie skupiny alebo organizácia ako HAKA. Takže nikdy sme sa za tých 8 rokov nepodielali na príjmaní 2% dane. Nikdy sme nemali eurodotácie, štátne dotácie. A dá sa povedať, že HAKU sme ťahali z vlastného. A prvé 3 roky doslovne, to znamená, že som predal aj svoje súkromné vozidlo, aby som vedel vyplácať dokonca odmeny ľuďom za nájdenie ukradnuté auta. To boli tie začiatky, ktorý sme platili 200 eur za každé nájdené auto, sme vyplatili ľuďom. Mm-hmm. Auto sa predalo za 14 000 a všetko to skoro padlo na vyplatenie odmen pre ľudí a samozrejme aj nákup nejakých obyčajných vecí, ktoré sme potrebovali k svojej činnosti. Čiže toto bol ten začiatok, prvé 3 roky z vlastného. Áno, tomu rozumiem. Ale dnes chcem sa dostať, že prečo chceme končiť. Povedzte. A 5 rokov vlastne fungujeme ďalších za pomoci sponzorov. Sú to firmy, to sú moji osobní priatelia, ktorí mňa ako človeka poznajú a rozhodli sa ma podporovať v tomto. A mesačný rozpočet na HAKU je 1 000 eur. Za tých 1 000 eur musíme výjsť s naftou, musíme výjsť s internetom, serverami, proste kompletne so všetkým. Mm-hmm. A pri tom spôsobe v našej práce, telefonovaní, internetu a hlavne chodenia
je to nemysliteľné, takže opäť na to nejakým spôsobom doplácame. A samozrejme, veľký problém je aj to, že aj v mojom súkromnom živote nastali nejaké zmeny. Mám 3 deti, musím samozrejme platiť alimenty, nerad by som bol niekedy tiež na stope, že niečo nezvládam a moja súkromná práca mi zarobí 1100 a z toho sa nedá existovať normálne. Takže riešil som to tak, že som chodil rôzne po brigádach, ale vzhľadom k tomu, že dneska nemáme 60 000 ľudí na skupine, ale 301 000, tak na každej brigáde mi povedia, buď sa venuj robote, za ktorú si platený, alebo choď preč, pretože keď mi ľudia volajú, keď mi ľudia píšu, ja musím odpovedať. Mám non-stopovú linku, ten telefón mám ja. Tak viete, neviete robiť ani brigádu, neviete si nájsť žiadnu ďalšiu prácu a dosť ma to omezuje. Mm-hmm. A ja som odteraz na hrane, že čo teraz mám urobiť. Či zavriem skupinu HAKA, aby som sám seba uživil, alebo nájdem nejaký spôsob financovania, alebo HAKU odovzdám ministerstvu vnútra, nech to riadia oni a ja si môžem nájsť lepšie platenú robotu a budem normálne fungovať, pretože už sa to takto nedá ťahať do nekonečna. Takže svojím spôsobom je to teda pravda, že nejakým spôsobom sa niečo deje u vás? Je, áno. A teda povedzte, dnes, je to už druhý týždeň, čo tá informácia rezonuje, v akom ste štádiu, čo sa stane s HAKou? No, čakajú nás ešte jednania s ministerstvom vnútra, lebo zatiaľ ma kontaktoval. Zvali sa? Áno, zatiaľ ma kontaktoval hovorca, pán Sliuka, s tým, že v dobe, keď mi volal, tak bolo pred prázdninami v Bratislavskom kraji, tak mi povedal, že tento týždeň nie, pretože sú prázdniny ohľadne Bratislavského kraja a po prázdninách, že mi zatelefonuje a dohodneme nejaké stretnutie a uvidíme, či nájdeme nejaké riešenie nejakého stabilného financovania HAKY, alebo prípadne, že by si to ministerstvo zobralo pod svoju správu, zamestnalo si tam svojich zamestnancov niektorých a budú spravovať ďalej po nás. Je to teda v hre tak, že by ste mohli byť možno aj zamestnancom ministerstva vnútra so svojou HAKou, so svojou firmou? Ja si netrúfam dopredu povedať, ako sa rozhodne ministerstvo a aké návrhy dá riešiť tento problém, pretože pre mňa je to len existenčný problém, nič viac. Ja potrebujem vyriešiť to, aby som sa mohol kľudne venovať. Nechcete to nechať, problém je tak, finančný. Tak. Práca vás baví, určite, ste odhodlaní. Není to pre strach, není to zo žiadnych iných dôvodov, sú to čisto finančné dôvody. Ozvali sa potom aj nejakí ľudia, keď teda toto sa dostalo, on táto informácia, že máte finančné ťažkosti, pre ktoré sa rozhodujete zanechať skupinu, ktorá skutočne pomáha ľuďom? Ja som tento zámer zverejnil na našej skupine. Áno. A veľa reakcií bolo, že aby sme skupinu určite nezatvárali, aby sme skupinu určite nikam nedávali do inej správy, to znamená aj napríklad tomu ministerstvu vnútra. Ľudia navrhli, nech zverejníme náš účet, ktorý zverejnený nebol, lebo však sme nechceli nikdy od ľudí žiadne peniaze, iba keď sme pomáhali napríklad pri nejakej charite a to sa vždy odozdalo tej rodine alebo tým ľuďom, ktorým sme pomáhali. Takže sme ten účet zverejnili. Na účet sa 4 dní prišlo 22 500 eur. Áno. A to je pomoc od členov skupiny, aby sme mohli fungovať ďalej. Pre mňa ako zakladateľa je to jednak obrovská podsta, lebo vôbec som nečakal, že nikdy za 8 rokov sme nerobili zbierku na to, aby sme my prežili, alebo aby sa nám lepšie dýchalo. Túto zbierku navrhli ľudia, alebo túto podporu, aby som bol presnejší, navrhli ľudia a naozaj bola úspešná. Ale cez to všetko, keď stále rozmýšľam po tej finančnej stránke, tak mi to nevyrieši dlhodobé financovanie. Čo chcem tým povedať je, že síce máme na účte 22 000, ale keby som si chcel urobiť výplatu, ja pre seba a ešte pre môjho kolegu, tak to je 1000 eur pre mňa, 1000 eur pre kolegu, náklad je to 2 a pre sociálku zdravotné ďalšie 2. Čiže to je 4000, máme vyriešené ako keby 5 mesiacov. Takže naozaj chcem nájsť stabilný spôsob nejakého financovania. A na margo tejto podpory od ľudí, ja chcem, aby ľudia nám pomáhali hľadať ukradnuté vozidla. Nie, aby nás platili. Pre mňa to je morálne a ľudsky nepriateľné,
aby nám pomáhali hľadať ukradnuté vozidla, aby nám pomáhali riešiť trestnú činnosť a objasňovať aj nám, aj policii. Uh-huh. A ešte, aby nám dávali financie. Pre mňa to nie je správna cesta. Ani ale dali dala, vám, poslali dali. Vám peniaze, mám. Koľko? 22 500 eur. A tie pomôžu? Na... Určite. Máte koľko tých 4 tisíc výdaj mesačne? Nemáme zatiaľ žiadne. Zatiaľ sme na to nešiahli. Mm-hmm. Hej, ako myslím, ako... Áno, ale že koľko vám to vydrží? Malo by to byť 5 mesiacov. Mm-hmm. Keby sme sa normálne zaregistrovali ako na sociálku a na zdravotné a všetky odvody, tak keby sme si dali, že kolega 1000 eur vyplata, 1000 eur ja, tak to je 2000 ako keby výplata pre dvoch. A dva, keď si spočítate všetky tie náklady, sociálna, zdravotná, aby to bolo všetko legálne, aby to bolo všetko v poriadku, tak to vyjde na 4000. Takže z tých 22 to vychádza 5 mesiacov, že by sme sa udržali. Ale zatiaľ na to nešaháme, zatiaľ si musíme poriešiť, ako to urobíme. Lebo ešte stále mám v hlave aj takú variantu, že keby sme sa dohodli s ministerstvom vnútra, tak pre mňa je morálne tie peniaze tým ľuďom vrátiť. Takže ešte sa pohrávate aj s touto myšlienkou? S ministerstvom vnútra môžeme mať... Nie, myslím s myšlienkou vrátiť a v prípade, že vyjde táto ponuka. Áno, áno. Alebo táto možnosť. Lebo tam od ministerstva môže prísť viacero ponúk. Rozumiem. Môže prísť nejaká ročná, že by nám pravidelne každý rok dali nejakú finančnú čiastku, z ktorej by sme si mohli dofinancovať ten rozdiel k tej výplate, aby sme mohli normálne fungovať ako ľudia. Alebo môžeme byť civilní zamestnanci. Prípadne si to môžu zobrať celé oni do svojej správy a ja potom budem mať normálnu výplatu. Takže s peniažkami chcem ešte počkať, lebo vrem, ja, pre mňa to je čest, že tí ľudia tie peniaze poslali, ale zase na druhej strane oni pomáhajú dosť. A ešte aby nás financovali, rozumiem. To mi nepríde. Akurát bude problém, keď budem musieť 3 tisíc ľuďom posielať späť, pretože podpora prišla od 4 tisíc ľudí. To je pekné. Dnes je to tak, ako sme sa bavili, že fungujete tých 8 rokov. Mhm. A máte vyše 300 tisíc členov skupiny. 301 tisíc, áno. Áno. Aby sme urobili teda nejaký odpočet, povedzte, koľko aut k dnešnému dňu ukradnutých sa podarilo vašej skupine za tých 8 rokov nájsť? Skoro všetko, druhú väčšinu vozidel, ktoré sme na našej skupine našli, je práca našich členov. Áno. A tu ich musím pochváliť, pretože za necelých 8 rokov sa im podarilo vypatrať 420 ukradnutých vozidiel. 420? 420, to znamená, to boli prípady, kde bolo evidentné, že vozidlo bolo ukradnuté. A to číslo ešte nekončí, pretože k tomu musíme pripočítať dneska 1960 vozidiel, ktoré boli nevrátené. To sú vozidla napríklad, keď vy by ste požičali ako požičovňa niekomu, rozumiem. On sa vyhýba vráti to vozidlo. Takže ešte k tomu plus 1960 vozidiel. Čo sa s tými vozidlami deje, ktoré nevrátia? Sú to väčšinou, že ich vyvezú niekde do zahraničia a predajú? Ako toto funguje? Momentálne teraz posledného pol roka sledujeme trend, že vo veľkom sa požičovajú luxusné vozidla. Všimol som si veľké SUVčka. Áno, a vyvážajú sa, oni si zoberú z požičovňa a vyvážajú ich do Litvy. Napríklad včera sme mali prípad, keď sme riešili takto požičané dve vozidla, jeden Mercedes za 200 tisíc a druhé X5-ku za vyše 100 tisíc. Jedno auto sa nám podarilo dohľadať. A bohužiaľ ešte ten Mercedes nie, ale pravím... Ale vy robí to jedna skupina? Boli tie auta napríklad tie, o ktorých teraz hovoríte zo včera? Viacej. Sú zahraničné a sú aj naše. Áno. Obidve autá, teraz keď sa teda bavíme o tomto konkrétnom prípade, vyviezli ľudia z jednej ako keby skupiny? Áno, to boli Slováci, ktorí boli prenajatí ako šoféri. Vy aj viete konkrétne, kto to bol? Áno, samozrejme. Sú tí ľudia v pátraní? Sú nejakým spôsobom? Rieši sa to. Uh-huh. Tieto dve osoby dostali za svoju prácu 2000 eur. Každý šofér. A ich úlohou bolo odviezť auta zo Slovenska do Litvy. Tam ich odovzdali. Takže tá taxa za to, že si na seba požiča auto? Nie. Aha, tak. Už tam bolo dohodnuté, ľudia si dohodli, aj poslali peniaze tej firme, tej požičovni. A oni slúžili iba osoby, ktoré preberú auto a dovezú ich do Litvy. Čiže čisto iba šoféri. Čisto za to, že to odšoferujem z bodu A do bodu B? 2000 eur. 2000 eur. Podobne sa robia vlastne aj krádeže, pretože zlodej vozidlo naštartuje, on je drahý pre tú organizovanú skupinu a málokedy šoferuje on.
Čiže vždycky je nejaká osoba, takzvaný pilot, a on si sadne do vozidla a potom ide. Keď je chytený, nič sa nedieje. On dostal peniaze iba za to, že šoferuje, a ten zlodík, ktorý vie odkodovať vozidlo, naštartovať, prežije a nie je chytený. Rozumiem, takže to je aj to funguje ako taká ochrana toho, toho skutočného... Organizované skupiny áno, a tej hlavy, toho mozgu. Toho mozgu, lebo oni sa teda špecializujú dnes asi teda už sa nekradnú tí staršie autá, tie len možno na diely, ale primárne asi ich biznisom sú tie drahé autá, ktoré majú aj nejaké zabezpečovacie zariadenie už aj z výroby, alebo aj domontované, hej? Vozidla sa všeobecne kradnú na tri typy. Majú tri dôvody tie krádeže, ktoré prebiehajú. Prvý typ krádeže je na náhradné diely. Vtedy objednávajú takéto auto zvyčajne servisy, ktorí vedia, že budú robiť napríklad servis nejakého drahého vozidla. Pre nich je lepšie kúpiť nejaké ukradnuté auto, ktoré rozoberú a tie diely použijú, než to kupovať priamo v nejakej predajni náhradných dielov. Ušetrí a ešte potom vlastne on vyfakturuje nové diely zákazníkovi a má zarobené. Áno. Čiže prvé, čo je, tak sa kradne na náhradné diely. Potom sa kradnú vozidla na to, aby boli použité pri nejakej trestnej činnosti. Napríklad, vy ako reportér ste to zažili x-krát, tí, čo vykradali bankomaty, to znamená, prídu tam, odstrelia ten bankomat, vytrhnú ho a naložia do auta. Tam, tedy sa vlastne ukradne nejaké vozidlo, s ktorým sa spácha nejaký trestný čin a následne to vozidlo niekde odparkujú a ponechajú svojmu osudu. Niekedy ho zapália, niekedy ho iba vykoreňujú, ale zvyčajne to vozidlo nechajú odstavené a vtedy sa nájde. To je ten druhý typ. Ano. A potom je tretí typ krádeže a to je na legalizáciu. To znamená, že ukradnú super drahé vozidlo, urobia papiere a potom sa to vozidlo normálne tvári, že je v poriadku, má vin z existujúceho iného super drahého vozidla, tej istej kategórie, tej istej značky, zlegalizuje sa, vytvorí sa vlastne de facto dvojička a to vozidlo sa predá. Málo kto má potom možnosť zistiť, či to s tým vozidlom niečo je, lebo veľakrát sú do toho zapojení rôzni pracovníci na dopravnom inšpektoráte, na polícii a tie auta sú normálne legálne. Vy ich kúpite, vy si ich preveríte, všetko sedí vín, sedí kompletne všetko. No a po nejakej dobe, keď sa rozkryje nejaká organizovaná skupina, tak sa zistí, že kde sa tie vozidla popredávali a potom príde polícia a vozidlo zaistí. V rámci toho, že bolo zistené, že tie vozidlá pochádzajú z legalizácie z trestnej činnosti. Jazdia teda aj po Slovensku takéto dvojičky? A... Určite. Áno. Určite áno. Ja si pamätám posledný príklad, teraz neviem, či to boli policajti niekde od Prievidze alebo tak. Viem, že sa riešilo to, že tam bol riaditeľ zadržaný tej kriminálky, jeho podriadený, nejakí zamestnanci na dopravnom inšpektoráte a práve oni takto predávali auta aj ich legalizovali. Dokonca chodili s policajnými oznakami a vravili, nemusíte sa báť, lebo vozidlo je moje. Hej. Všetko je v poriadku, ešte som aj policajt. A zachytil som to na internete a v televíznych novinách, že v podstate boli políciou ako organizovaná skupina rozložení. A potom sa nám veľa ľudí prihlasovalo k nám na skupinu a dávali tam informácie, že oni z ničoho nič boli v práci. Bol tam aj mimochodom jeden novinár nejaký, čo robí tie videjka na YouTube a podobne a popisoval to tam, že prišli za ním do práce, že on si točil nejaké videjko doma a prišla NAKA a vozidlo mu zaistila, lebo že pochádza z trestnej činnosti. Zasa mi že to bol nejaký Passat CC a v podstate prišlo o 20 000 eur. Áno, tieto autá, keď ich zlegalizujú, oni sa predávajú potom ako originály, alebo... Ako normálne vozidlo. Áno, predávam ho a ja môžem... A dokonca čistý. Bez môjho vedomia nebudem vôbec tušiť, že jazdím na nejakej dvojičke? Áno. Ako zistím, ja ako bežný človek, že mám kradnuté auto a dvojičku? Nijako. Nemáte šancu to zistiť. Ako zistiť? Tak povedzte, ja to ako bežný človek nemám, ale vy už ste odborník za tých 8 rokov, tak ako by ste to zistili vy? Úplne poviem popravde, že to nemáte šancu zistiť. Pretože na to, aby ste zistili, že nejaké auto je dvojička, tak potrebujete mať prístup do medzinárodnej databáze. A tam vám už vyskočí, že vínko, ktoré je na Slovensku, napríklad sedí s vínkom z Nového Zélandu. Áno. A už tedy viete, že existujú rovnaké dve autá s rovnakým vínkom. A hneď viete, že to je dvojička. To znamená, že bolo buď
bolo opravované minulý týždeň v Nemecku a teraz bude opravované dnes na Slovensku? Tak sa to odjaví? Nie, tak sa to práve že nerobí. Uh-huh. Ono to funguje tak, že keď vždy, keď pribudne nejaká nová krajina do spoločného systému, ano? Tak oni dodajú svoje informácie, ktoré sa spárujú s informáciami celosvetovými. Z tých autorizovaných? A zrazu dojde k tomu, že sa zistí, že 5000 vozidiel je dvojička. Rozumieme si? Uh-huh. Napríklad dneska není do spoločného systému, poviem, Kazachstan pripojený. Kazachstan sa rozhodne, že sa pripojí do spoločného systému a nahrá všetky svoje data vozidiel s výnkami, ktoré sú registrované v Kazachstanu do spoločného systému. Uh-huh. Ale spoločný systém povie, že toto výnko sa používa na Slovensku a aj v Kazachstane. Takže úlohou polície na Slovensku a v Kazachstane je zaistiť aj jedno, aj druhé auto, a vtedy dochádza k znaleckému skúmaniu, ktoré z tých dvoch vozidiel je dvojička a ktoré je originál. To, že sa používa, znamená, že ho zaregistroval nejaký autorizovaný servis, ktorým som si bol dať auto opraviť? No nie, vy vlastne, keď idete dať vozidlo do... Servisu? Nie. Vy idete vozidlo prihlásiť. Prihlásiť. Stačí, tak vtedy ho, napríklad kúpite nové vozidlo. Rozumiem. Máte všetky originál papiere zo Škodovky, idete, prihlásite ho do systému evidenčný a vtedy sa tam nahrá kompletne celý systém, včetne toho vinka. To je to najdôležitejšie. Mm-hmm. A tá dvojička sa vlastne tak vytvára, že v nejakej krajine, kde oni sú není pripojení do spoločného systému, tak tu zistia z rovnakého auta vinko, tam sa to auto ukradne, oni použijú naše vinko a používa to ako legálne auto. Pretože to patranie nie je, ukradnuté to nie je, a len existujú dve auta, ktoré majú rovnaké vinko. A policaj pri prihlasovaní to tiež nezistí, pokiaľ v systéme neexistuje. Takže dvojičku hľadáme v krajinách, ktorá nie je centralizovaná so systémom Európskej únie. Tak. Ale aj tu, na Slovensku, sa môže stať to, že keď napríklad sú zapojení takto rôzni úradníci do toho, tak použijú práve nejaké VIN číslo zo zahraničia, ktoré nie je pripojené a tuto nabuchajú a je to vybavené. To auto je reálne ukradnuté, ale oni použijú VIN číslo z nejakej inej krajiny. Povedzte nám, vidím, že viete naozaj skutočne veľa, ako sa, takže ukradne sa najnovší Mercedes GLS, Unglovica, ako z neho spraví dvojičku? Ako to vyzerá v praxi? Príde do nejakej garáže? Keby sme chceli, aby to vozidlo fungovalo tu, tak ako dvojička? Je, teraz ten Mercedes je ukradnutý. Reálne sme ho ukradli a potrebujeme ho zlegalizovať. Tá skupina má vedomosť? Tá skupina nejakým spôsobom príde k VIN číslu v nejakej krajine z rovnakého vozidla, poskytne ho tu a oni to prihlásia, vytvoria papiere, preklepu, urobia nové štítky, všetko to tam dajú a ide sa to prihlásiť. A normálne to je. Ako keby sa urobí, že... Toto urobia v garáži? Niekde? Je to tak, že... Alebo ako sa to robí, že preklepe sa to? Ja si to neviem. Máte tie plastické štítky, dáte dole čelné okno, dá sa tam ten štítok, dá sa späť okno, a policajt je kamarát, ktorý spolupracuje, tak urobí všetky papiere, tá obliadka, všetko prejde. Na tomto musia v prvom rade úradnícky na tom robiť. Hej? Čiže potrebujete mať niekoho na dopravnom inšpektoráte a podobne. To nie je úplne tak jednoduché. Lebo aj obliadky vozidiel, napríklad aj z dovozu sa robia. Takže sa urobí obliadka vozidla, kaočko. A veľakrát bolo aj tak, že to vozidlo prešlo. Ja neviem, že... Aj cez kaočko a potom sa prišlo dodatočne na to, že to vozidlo... Pozor, kaočko veľa aj vozidel zachránilo. Mm-hmm. Že zistili, že je tam problém, alebo... A čo to bolo? Lajdáckosťou nejakou, alebo... Ťažko povedať. Ja sa tomu úplne až tak nerozumiem, pretože aké sú úplné pravidla na kaočku, čo všetko musia robiť. Viete, ťažko sa mi to posudzuje zvonku, že či to bola lajdáckosť, alebo nejaká dohoda. Ja zatiaľ, čo si všímam trendy, je, že vždycky na to, aby nejaký podvod alebo nejaká krádež prešla, tak musí tam byť, keď to robia organizovanie, musí tam byť súlad viacero osob, ktoré to môžu ovplyvniť, aby to všetko hladko prešlo. Ako dokážu ukradnúť auto za 250 000 eur dneska. Veď to auto by malo mať v sebe bezpečnostné systémy rôzne, stojí naozaj veľký majlant. Ľudia si do nich domontujú ešte aj rôzne ďalšie bezpečnostné zariadenia a predsa ho nedokážem ochraniť a ukradnú mi ho. Ako je to vôbec možné? Ja si práve myslím, že to není úplne pravda.
veľa ľudí podceňuje, že vozidlo nezabezpečuje vôbec. Veľa krádeží, ktoré sme mali na skupine, tak by ste nepovedali, že bolo drahé vozidlo. Mm-hmm. Absentoval akýkoľvek zabezpečovací systém. To znamená, že on má auto za 200 000 alebo za 150 000 a už mu je ľúto dať za zabezpečovačku, dajme tomu 1500. Mm-hmm. Čo je pre mňa nelogické, lebo na to, aby ste naštartovali drahý Mercedes, nepotrebujete veľa. Zoberte si, že teraz tu robíme spolu rozhovor. Áno. A vonku mám zaparkovaný Mercedes. A ja teraz ten rozhovor preruším. A my budeme pokračovať v tomto rozhovore v premium časti na webe StartyTap, kde si ho môžete pozrieť celý. Vy máte u seba kľúčik, ktorý máte v kapse. Príde tu človek, ktorý ten signál z vašho kľúča, alebo ten kľúč stále, ako KLS systém posiela informáciu. Signál, čiže kolega tu v tejto miestnosti, ona číta. Veľa zlodejov prešlo na iný druh trestnej činnosti, a to je dovážanie vozidel zo zahraničia, stačanie kilometrov a potom predávanie. A vynášajú to o mnoho lepšie, paradoxne, ako krádež, lebo za auto napríklad dostal 4-5 000 za oktávku a on, keď si donese nejaké, zo zahraničia nejakú popelnicu, pretočí tam kilometre, poopravuje, tak on na aute zarobí aj 10 až 15 litrov.